dnešnej hodine budeme praktickou časťou pokračovať to, čo sme si už teoreticky povedali, a to je ďalším gymnastickým športom, tým gymom. Pre mňa gymnastika ako taká celkovo vlastne poznačila celý život, lebo ja som začala ako pretekárka, začala som chodiť do klubu, vtedy to bol ešte oddiel a mohla som sa rozhodnúť medzi viacerými športami, lebo v mojom rodnom meste sa robil vynikajúco basketbal, vynikajúco atletika, ale nejako ma priťahol a príkladom mi bol môj tréner a možno aj moje kamarátky. Ja som sa pred maturitou rozhodovala, kde ísť na vysokú školu. Rozhodovala som sa medzi právom, medzi psychológiou a medzi telesnou výchovou a športom spolu s ďalšou kombináciou. Nakoniec aj po debate s rodičmi aj okolím som sa sama rozhodla, za to som vďačná rodičom, že mi nikdy neprikazovali, čo mám robiť, ale viedli ma, aby som sama bola zodpovedná za seba. A spontánne som sa rozhodla potom pre fakultu telesnej výchovy a športu v Bratislave. Po skončení zhodou okolností v Prešove sa na vtedajšej Univerzite Pavla Jozefa Šafárika uvoľnilo miesto, konkrétne špeciálne na gymnastiku. Podala som si žiadosť, lebo môj priateľ, terajší manžel, bol Prešovčan a vtedy nebolo jednoduché zohnať si ubytovanie. Vlastne zhoda náhod bola, že som prvýkrát v živote cestovala na východ. Gymnastika teda je mojou profesiou, ale je mojou aj takou hobby, životnou láskou, pretože mi dala veľmi veľa aj osobnostného, aj po odbornej stránke. Vymyslíte, potom nebudeme mať tento semester, budeme to mať až v letnom semestri. Keď máte záujem, ja vám na budúce ukážem tie ukážky. Takže vám vysvetlím. Dobre, ukážem. Dobre? No usmejte sa, netreba. Dobre. Ťažko sa o tom hovorí, to proste treba prežiť a treba to tým prejsť, čo to všetko obnáša po odbornej stránke, po ľudskej stránke, po psychickej stránke, aj po jazykovej stránke, lebo za mojej doby vlastne my sme sa učili len ruský jazyk. A doplňkovo bol ďalší, buď nemecký, francúzsky. Ale vtedy sme mali pocit, že to nikdy nebudeme potrebovať. Ja som aj dokonca raz povedala pani učiteľke, že ja nikdy nebudem potrebovať nemecký jazyk. Ale presne platí to porekadlo, čo mi mamka vždy hovorievala, odriekaného najväčší krajic. Keď som bola nominovaná, lebo bola som schválená do funkcie predsedničky rozhodkyň československej gymnastike, tak som naraz potrebovala nielen ruský jazyk, ale potrebovala som ešte jeden západný jazyk, lebo vtedy už bola prelomová doba, 90. roky. A ja som sa vo svojich 40 rokoch začala učiť po anglicky, doplňala som si nemčinu, tam som pochopila, že môžem mať akékoľvek odborné vedomosti doma, ale keď ich neviem vonku prezentovať v ich jazyku materinskom, pre nás cudzom, tak vlastne sú mi tie vedomosti v zahraničí na nič. Môžem aj takto. Toto prípravné obdobie takto zodpoveda. Polovina júna, august, december a tretie. Hej, lebo u nás je len 2 a tu má intervalové zaťaženie hádzanárskeho výkonu. No a použitá literatúra. Myslím, že ma obohacujú títo mladí ľudia. Niekedy ma prekvapia svojimi názormi, to je pravda, niekedy pozitívne, niekedy až negatívne, ale človek to musí popremýšľať nad týmito záležitosťami. Takže určite ma obohacujú, ale určite mi aj berú veľa energie. Niekedy to dá zabrať, ale ten pocit úspechu, alebo ten pocit, že som urobila nejakú vec pre niekoho druhého, to u mňa nie je vôbec fráza, proste to sa nedá ani nahradiť. A som rada, keď nielen sa naučí niekto salta alebo nejaké ťažké prvky, ale mňa teší aj keď sa malé dievčatko, ktoré máme na tréningu, naučí potul. A má z toho takú radosť, že ja odchádzam tiež taká obohatená.
bez toho, že by manžel ma nepodporoval a nerobil tú činnosť trénerskú so mnou, tak by som toto nemohla robiť, keby som toto porozumenie v rodine nemala. Keď som čakala obidvoch synov, už som nemohla toľko trénovať a on bol predtým aktívnym kanoistom a prišiel teda do telocvične a namiesto mňa, keď som mala svoje rodinné povinnosti, a urobil si trénerskú triedu a vlastne takto spolu trénujeme až doteraz a vždy ma zastupoval aj v tých takých záležitostiach ženských, keď som bola mimo. Čiže tú podporu najmä od manžela. Mám rada prácu na záhradke, rada sa starám o kvetiny, rada rilujem. Už kosenie trávy, to už je na manželovi. A ďalšie, čo treba rada, keď vidím, že vnúčatkám a predtým aj mojim deťom chutili koláče, ktoré som vďaka mojej mamke sa naučila, tak rada urobím štrúdel, nejaký koláč nepečený, alebo aj pečený, alebo tortu. Teraz už viac sa venujem vnúčatkám. Keď som bola aj niekedy v zahraničí a bolo to dlhšie, niekedy 2 týždne aj dlhšie, už som sa strašne tešila domov, že zasa s nimi budem a môžeme sa hrať. A snažím sa ich viesť tiež tak, jak moji rodičia boli, takou nenásilnou formou ku hrám, ku športu, ku rôznym aktivitám. Som šťastná a vôbec neľutujem, že som sa rozhodla pre telesnú výchovu a šport študovať a robiť toto povolanie, pretože ma obohacuje aj duševne, aj telesne.